Ľudia, tu je Majek a vítam vás u druhého dielu z tejto Minecraft série. A dnes je tu so mnou Iva. Ahoj! A ideme na to. Takže zmeny tu pomaly žiadne nie sú, iba to, že má lúk na šipy. To vám poviem. A ešte by som vás rád chcel poprosiť, aby ste tie lajky dávali. Dobre? Takže. No takže, Ivana, ty si chod zoháňať pijajka, tyčky a one flinty. A ja vám to tu nejak poukazujem. Čo sme tu robili. Tak, si vezmeme. Ja som blbec. Iba motiku. Motiku. Nie, treba. A tu, no zmena jedna je tu taká, že tu máme ovečky. Motička je tu. Zasadíme. Ježiš. Takže ľudia, prosím vás, píšte do komentárov, že čo by sme mali točiť, či mapy, či battle, arena. To si postavíme arenu a budeme proti sebe bojovať, budeme si vytvárať veci za určitú dobu. A to by vás celkom mohla baviť tá battle arena. Pokiaľ budete dávať lajky, čo by som bol veľmi rád, tak by som sa vám aj tak odvďačil, že sme si sem priviedli nejakého hostia. Čo robíš tam dole? A ty si v majne. No dobre. Hej, a zohnávam si tu. Jaj, ty si tuto. Taká cesta fajná. Dobre. A by som vám ešte povedal takú jednu zmenu od budúcna. Čo som si vyrobil jeden item a začína sa to na T. Počkám. A niektorí to uhadli správne, je to TNTčko. Ale to nebudeme ešte používať. Prvom rade by som si toto chcel upiatať. Iba máš vajíčko? No, jeden. Tak daj prosím. Dve časti. Zase. Ešte minútku. No dobre, jedno vajíčko bude stačiť. Takže toto. Do čoho? Dve pijajka. Pijajka nemám, sa mi zdá. Nie, nemám. Ja som ich minul na šipy. Takže. A ľudia, keďže spravíme tú oslavu, za to ja som nový tuto na YouTube, tak bude oslava. Ideme si vykraftiť slavnostný item. A to je tojta. No nájdi niekde kravu. Kde? Zabila. Ty si čo, ja potrebujem. Dáš mi kožu, prosím ťa, ak máš? Tak mi daj. Díky. Dobre. Čiže ešte dve kože a mám kožené benko. Tak a teraz mi pomôžu nájsť kravu, potrebujem mlieko. Ozaj, dones mi seno, prosím ťa, z mojej truhly. Aby sme si ju dovedli k nám domov. No ľudia, toto video bude zase až tak tišie, ale už nie je zase až tak veľa. Letnem ťa.
Tak je mi to ľúto ľudia, budem používať cheaty, ale iba na poľtovanie. Takto. Ježiš. Ivánka. Dobre. Daj mi tú slamu, prosím ťa. Stačí iba jedna. No počka, nemusela si, ja ju mám. No takže nič. Skús hľadať kajavičku, potrebujem mlieko. Ja zase potrebujem nejaké darčeky. Na čo? Pre teba. No tak si čo chceš. A kde to sú vlastne? Pôjdeš na tento ostrov a potom, vidíš ako plávam, tak choď už len rovno a dostaj sa k nám. Chcem. A ľudia, neviem, či som to hovoril. No je, asi áno. Tak nič. Budeme asi aj mapy točiť. Neviem, či som to hovoril, ale asi nie, takže vám to hovorím. Čo? No, máš byť tú baterku. No, takže je mi to ľudia, iba so mnou nebude hrať, vybila sa aj baterka. Tak, to video teraz bude bez Ivy. No, to bolo daj pajkové ľudia. Takže dobre. Tak ja by som išiel domov. Ešte by som tu pohľadal nejakú kajavu. Možno si vravíte, prečo som to takto obišiel. Preto je tu most. Tu Ivana postavila. No. Tak som ešte nezasadil. Toto sa sem. Ešte dve. Bude potom hodiť, to si nechám tiež. Ja som jedno semienko. No takže z tohto mi semienko je padlo, idem si vziať druhé. No dobre, vezmeme druhé, zasadíme to tam. No tak ideme na našu základňu. Ježiši. Ľudia, ja nie som dobrý pajkoista, iba niekedy. No a ideme spať. Ešte pozrieť tak nejakú kajavičku. No dobre. Ne. Ja som zabudol, tu máme takú chodbičku. Tak ideme spať. No dobre. Tam by to chcelo tiež nejaký stromček. Tak. Pekný jump do vodičky. Sme vykúpaní. A sem. Bude stromček. Tu. Čo som chcel. Zajdem ešte do tejto tajnej miestnosti, o ktorej Iva vôbec ani nevie.
Som vám povedal, to vám zajúči. Už má 10 minút. Ešte 5 minút my sme mohli nahrávať. Iva o tejto miestnosti ani vôbec nevie. Čiže tu budeme mať laboratóriu a chemikostán. Pokiaľ sa mi ho aj podarí niekedy získať. No proste tu bude iba laboratória, o ktorej Iva nevie. No takže... Kde ho počujeme? Tak tu vyjdeme sami. No a ľudia, mal som 13 expov, sám som sa utopil. A viete, kde je všetko. Ešte som veľmi rád. Neviem, či to viete, ale v tejto verzii sa dá obchodovať s dedinčanami. Je to verzia 1.5. Čiže tam môžete predávať a obchodovať. No, takže robia. A ľudia, už by som tu veľmi rád toto video ukončil. A majte sa pekne.